Treba povedať, že nie každý tréner je dobrý, väčšina trénerov je na hovno, takže pozdravujeme ich samozrejme. Krásny dobrý deň vám želám, Miroslav Provázník, a.k.a. Slovenská jednotka, a.k.a. najlepšie magnézium v celej galaxii, Jakub Kalamen, a.k.a. Kalo, a.k.a. Kalo. A v tejto novej sérii videí s názvom Small Talk sa budeme rozprávať o... O čom sa budeme rozprávať? Čaute, čaute, sledovači Progress Culture, diváci Progress Culture. Ja som Kalo, som nový člen Progress Culture týmu. Tuto s Mirom sme sa dohodli, že pre vás budeme točiť krátke videá na tému tréning, všetko, čo sa vlastne týka silového tréningu. Povieme si vlastne krátke small talks na jednotlivé témy, ktoré budete tvoriť vy, budeme ich tvoriť aj my. Čo sa týka prvej témy, prvá téma je, ako vlastne začať so silovým tréningom. Máme tu 5 bodov, ktoré vlastne musí človek, keď sa chce rozhodnúť cvičiť silový tréning, splniť. Čo je vlastne ten prvý bod? Podľa mňa prvý bod je to, že na konci si dáme súťaž. Ale prvým bodom je určite to, že ak chcete začať cvičiť a ešte ste nezačali športovať, že ste nejaký, neviem, ako si ty minule povedal, ITčkár, ktorý je proste niekde v práci, zahrábaný, veľké brucho a tak ďalej a chce začať cvičiť, tak prvým základným bodom je podľa mňa rozhodnúť sa. Musíte sa rozhodnúť na základe vnútornej motivácie a musíte si zodpovedať na otázku, prečo chcete začať cvičiť alebo prečo chcete začať športovať, meniť svoj život a tak ďalej. Nemôže to byť kvôli tomu, že Ferko začal cvičiť, tak začnem aj ja, alebo že kolegyne sa mi smejú a tak ďalej a tak ďalej. Musí to byť vnútorná vaša motivácia a hlavne pevné rozhodnutie, že áno, chcem začať meniť svoj život, chcem začať cvičiť, chcem proste niečo pre seba urobiť, pre svoju postavu, pre svoje zdravie. Väčšinou tie celé ciele sú asi jasne dané, buď je to redukcia tej hmotnosti, čiže schudnutie, alebo je to vlastne pribratie tých svalov, ale celkovo, keď sa tak nad tým zamyslíme, tak vlastne človek by sa mal hýbať kvôli tomu, aby bol zdravý a aby sa cítil mentálne vlastne v pohode. Presne tak. Čo je podľa teba druhý taký základný bod, nad ktorým sa musíš zamýšľať, ak chceš teda začať cvičiť a akú otázku teda si máš klásť ako druhú v poradí? Dobre, keby som sa ja vtelil do tej situácie aj toho napríklad ITčkara alebo kohokoľvek z vás, tak si dám takú otázku, či chcem vlastne cvičiť doma alebo či chcem cvičiť v nejakom gyme. A prečo by si sa ty rozhodol? Doma alebo posilka? Ja by som sa rozhodol osobne aj s tými skúsenostiami, ktoré mám, že je lepší gym. Prečo je lepší gym? Lebo keď ľudia cvičia doma s nejakou, povedzme, s nejakými jednoručkami, kúpia si nejaký kettlebell alebo takto niečo, robia veľkú chybu, pretože takéto cvičenie doma sa nevedia tí ľudia cvičiť dlhodobo. Čiže nie je tam nejaký progres. Dostanú sa po určitú vlastne fázu a tam, aby sa vlastne oni nejako dostali ďalej cez tú fázu, tak musia jednoznačne cvičiť s nejakou externou váhou a keďže doma tú externú váhu nejako nenájdu, nájdu jedine v gyme. Dobre, my sme si asi aj zodpovedali bod číslo 3, ktorý je, keď sa povedzme, že sa rozhodneme pre ten silový tréning. Otázka ešte možno, že prečo sa rozhodnúť pre posilku a silový tréning je tá podľa mňa, alebo teda odpoveď na túto otázku je, že silový tréning vám ako jediný šport alebo jediná pohybová aktivita dokáže priniesť čo najrýchlejšie výsledky a najlepšie výsledky v čo najkračšom čase. Čiže preto by som sa ja napríklad rozhodol, alebo som sa rozhodol ísť do posilky, pretože, alebo začať s silovým tréningom, pretože ten dokáže priniesť výsledky v premene postavy alebo zvyšovania výkonu najlepšie v najkračšom čase. Čiže ten gym. Rozhodli ste sa teda, že idete cvičiť do posilky, lebo ste normálni ako my. Začali ste so silovým tréningom, povedali ste si vašu vnútornú motiváciu. Gym. Výberu gymu sa budeme pravdepodobne asi venovať v nejakej samostatnej kapitole alebo samostatnej teda epizódke, pretože je to v podstate kvázi niečo, ako keď si človek rozhoduje vstúpiť do manželstva, musí si vybrať gym naozaj svedomito. Najlepšiu manželku. Najlepšiu manželku, najlepší gym.
Takže tomuto sa budeme venovať špeciálne, ale teda tretím bodom určite, ak chcete začať cvičiť, alebo teda so športom, je nájsť si dobrý a kvalitný gym. V tom vám poradíme ďalej. Čo si myslíš ty teda? OK, som rozhodnutý, namotivovaný, rozhodol som sa cvičiť v posilke, vybral som si dobrú posilku. Čo teraz? Dobre, keď mám asi takto, že nájdem mu nejakú vhodnú posilku, asi by som rozmýšľal teraz, že či chcem cvičiť ja nejak sám, podľa seba, podľa nejakého plánu, alebo sa dám zveriť do rúk trénerovi. To, čo ja vám, alebo my vám môžeme vlastne poradiť je, skúste ísť na tú prvú fázu na povedzme pol roka, keď už tak minimálne 3 mesiace pod nejakého trénera, ktorý vás vlastne bude viesť, ktorý vám ukáže základné cvíky, ktorý vlastne pozrie aj na tú stavbu tela, ako držíte to telo a pomôže vám vlastne v tomto v tom postupe. A tu by som možno, že sa trošku toho dotkol, pretože vieš, určite aj ty sledujeme, chodíme spoločne cvičiť, čo naši diváci nevedia, teda už áno, a sledujeme spoločne túto situáciu v posilkách a treba povedať, že nie každý tréner je dobrý, väčšina trénerov je na hovno, takže pozdravujeme ich samozrejme, komentujte, možno vyhráte niečo. A väčšina trénerov je na hovno, tak treba dávať pozor na to, čo to je za tréner, aby to nebol nejaký nimant, ktorý vás proste dokaličí za 3 mesiace a budete na tom ešte horšie, ako keď ste začali. Čiže pokiaľ si máte vybrať debila trénera, tak radšej cvičte sami podľa nejakého normálneho plánu. A pokiaľ si viete vybrať dobrého, kvalitného trénera, čomu sa teda opäť budeme venovať v ďalších epizódach, tak tento tréner vás za prvé 3 až 6 mesiacov dokáže posunúť oveľa ďalej, pretože vám vie vaše slabiny odhaliť, napraviť a tým pádom napredujete rýchlejšie. Čo si myslíš z tvojich skúseností aj s klientmi, aj sám na sebe? Čo je taká najvhodnejšia frekvencia tréningov alebo ako by si vlastne odporúčal ľuďom začať s tými tréningami? Keď už teda máme splnené tieto 4 body a ideme cvičiť, tak čo je tým 5. záverečným kľúčovým bodom, ako by mal vyzerať frekvencia alebo ten tréning? Čo sa týka tej frekvencie vlastne na začiatku pre povedzme, že tých začiatočníkov, tak ja by som tam volil povedzme, že viacej tých tréningov, ale krátkych tréningov, povedzme, že do 20 minút, hej. Čiže za 20 minút si viem ja odcvičiť ten tréning, ktorý mi vlastne pomáha alebo pomocou tých základných cvíkov mi zlepší celkový stav fyzicky. A ja viem, že je to pre veľa ľudí akože veľmi komplikované na tom začiatku ísť 5-krát týždeň do toho fitka, ale myslím si, že čím viacej bude ten človek vlastne navštevovať to fitness centrum a ten gym, tak tým si vlastne lepšie osvojí ten pohyb s tými činkami a... Presne tak. Rýchlejšie sa do toho dostanete, vybudujete si ten návyk, máte takú proste svoju rutinu, ktorá je veľmi dôležitá. Keď budete cvičiť 2 dny v týždni, 5 dní v týždni sa vám nebude chcieť, keď budete cvičiť 5 dní v týždni, 2 dní v týždni si aj nevšimnete, lebo budete relaxovať, oddychovať. Ako povedal Kalo, krátke tréningy, 20 minút úplne stačí v pohode na začiatku. Netreba to nejako hrotiť, dvojhodinové tréningy sú nezmysel na začiatku samozrejme. Čiže treba sa dobre osvičiť, za 20 minút si zamakať odchod domov, radšej častejšie, ako menej často a dlhšie, lebo čím častejšie sa objavíte v posilke, tým rýchlejšie si zvyknete na prostredie, tým menej sa budete hanbiť, čo je častý náš mýtus, to by som chcel ešte podotknúť, že tí z vás, ktorí sa hanbia, že ísť do fitka, pretože sa vám budú smiať, je to mýtus, smejú sa iba retardovaní ľudia, každý normálny človek v posilke, isto aj ty, takisto ja, každý normálny človek proste nováčika podporí, poradí mu a snaží sa mu ten nejaký príchod do posilky iba uľahčiť. Čiže nemusíte sa toho vôbec báť a čím častejšie tam budete chodiť, tým rýchlejšie si zvyknete na tie prostredia, na tých ľudí a možno zbalíte aj barmanku. Takže 5 základných bodov by sme mali, môžeš ich ešte zhrnúť a pustíme sa do súťaže. Takže číslo 1 je, že rozhodnúť sa, mať nejakú motiváciu, ísť cvičiť a nevysrať sa na to, napredovať. Čo sa týka čísla 2, čiže či chcem vlastne cvičiť doma, alebo či chcem cvičiť v nejakom gyme. Číslo 3 je gym a nájdenie vhodného gymu pre vás a pre vaše účely. Číslo 4, tréner, ktorý by mal byť minimálne na tom začiatku. A číslo 5, frekvencia. Čiže kratšie tréningy a radšej častejšie. Dobre, hovorili sme o tom, že budeme súťažiť, čiže komentáre, ktoré budú teraz pod videom od vás, budeme vyberať pocitovo a
jeden z tých teda komentárov, alebo jeden z vás, ktorý budete komentovať, môže získať najlepšie magnéziu na celom svete a ešte aj v galaxii a pošleme vám ho zdarma, ale musíte nám do komentára napísať odpoveď na otázku, či cvičíte radšej doma alebo v gyme. Čiže v najbližšej epizóde, v ktorej sa budeme venovať gymu, presne tak, vyžrebujeme jedného z vás a zašleme mu Progress Magnesium zdarma. Čaute.